Začali im vysvetľovať, že je úplne v pohode, keď napríklad podvádzajú svoje dievča. Tebe sa, Šnídl, nepáči podvádzanie? A pýtanie si pozornosti od dievčatiek? To není trošku podvádzanie, Šnídl, čo? Ty pokrytecký úchylný pes. Lenže ako väčšina progresívcov, aj Šnídl je obrovský pokrytec. Táto spomínaná 18-ka mi poslala screenshot, ktorý dokazuje Šnídlové úchylacké praktiky. A ja som ho zverejnil na svoju storku. A Šnídlová reakcia? Krotiteľ hoaxov Šnídl začal vytvárať a šíriť hoaxy a napísal nasledovnú vec. Prosím vás, po Mazurekovi, Machalovi a Chmelárovi si ma všimol aj Sulík mladší. A šíri o mne podvrhy, že posielam srdiečka nejakým mne neznámym tínedžerkám. Podvrhy, Šnídl, hej. Preto som znova kontaktoval Šnídlovú 18-ročnú platonickú lásku a poprosil som ju, aby mi nahrala videozáznam obrazovky. A ja samozrejme predpokladám, že šíriteľ hoaxov Šnídl plánuje naďalej šíriť svoje hoaxy a bude tvrdiť, že to je nejaký video deepfake.